Búrka sa blížila, hromy silneli a obloha černela. Nebol čas otáľať, bolo treba šlapať a nájsť prístrešok. A tu sa vyrába magnezit. A tie ostatné veci. Súboj búrka versus ja? No, označil by som to za remízu. Ľubeník. Zlievak ako sa patrí. Vzduch sa ochladil a mohlo sa pokračovať do ďalších kopcov. Smer Železník, Sirk, Radkova a Hnúšťa. Banícka kaplnka v Železníku. A keďže je tu to Železník, tak tipujem, že sa tu ťažila meď. Ďalší kopec za mnou. Do Železníka som vystúpal a nasledoval prudký zjazd do Sirku. Sirk. Zaujímavý názov. Podľa obecnej kroniky je odvodený od slova sirka, starého pomenovania pre horiaci kameň. Áno, aj mne hneď napadla síra. Priam sa to núka. Potulky gamerov mám rád. Takmer na každom kroku dýcha na človeka história baníctva a hutníctva. Proste história železa, ktorá tento kraj formovala stáročia. Napríklad aj táto vysoká päť Sirku z 19. storočia. Zjazd do Sirku, malý oddych a začali ďalšie kopce nad Radkovou. Kopce sú tu, kopce. Niekde medzi Radkovou a Radkovskou suchou. Všade len kopec. Ale už nie je našťastie také ostré. Toto je už šlapateľné. Sedlo Brezina nad Hnúšťou, zjazd a za posledných lúčov svetla výšľap na chorepu pri Kokave nad Rimavicou. Šero temnelo a v odraze môjho svetla sa z času na čas zablisli páry zvieracích očí, ktoré ma úprene sledovali. Líška? Srna? Jazvec? To sa už zrejme nedozviem. Ešte nikdy som nebol tak rád, že vidím vrchol chorepy. Hop, okres Poltár, dobre. Ak predošlý deň bol krízový, tak tento vyšiel takmer dokonale. Počas jedinej etapy som stihol asi všetko, čo dokáže cyklistika ponúknuť. 2 búrky, nechýbali kopce, prejazd podzemím a k tomu zopár zaujímavých pamiatok. Kilometrami to bol asi môj štandard, no počet výškových metrov ma naozaj potešil. Ľahké, ale výdatné raňajky a hneď na úvod stúpanie na látky okrajom Veporských vrchov. Ako som neskôr zistil, bola to posledná tisícovka na mojej trase. Od tejto chvíle som už na vyšší kopec nešlapal
až po Moravu. Prašiva jedna. Už to mám. Aj. Už len do Podpoľania, dole kopcom. Zjazdík do Hriňovej! Zjazd do Hriňovej. Postupne som strácal výšku, Véporské vrchy nechával za sebou a vchádzal do už známych končín Podpoľania. Poľana. Ako je to, Andrej? Stojí vysoká divá poľana, mať stará ohromných stínov. Pod ňou dedina detvou volaná, mať bujná vysokých synov. No dobre, necháme to na Andreja. Po Hriňovej, napriek protivetru, prišla detva, hradná, očová a zlá. Malé posedenie pri pici a pokračovala sa ďalej. Pred 3 či 4 dňami som takto točil Hračičva. A teraz na Štiavnických vrchoch, na výbežkoch Štiavnických vrchoch točím Šášovský hrad. Vzdialenosť cca 400 km, 350 od seba. To je neuveriteľné. Medzi iným som vo Zvlane dorazil aj k Hronu. Ďalej som pokračoval jeho údolím, zovretým medzi Štiavnickými a Kremnickými vrchmi. Napokon som dorazil pod hrad Revište. Kto by to bol povedal, že budem takto spať pekne pod hradom Revište. Na noc som zakotvil v kempe v Revickom Podzámčí, známom to vodáckom mieste. Zaplatil som si sprchu a miesto, rozložil spanie a pri zvuku gitár od okolitých ohnízk som zaspal. Nad ránom ma zo spánku prebral chlad tiahnúci od hrona a mračno komárov.
Ranný chlad ma rýchlo prinútil dostať sa do prevádzkovej teploty. Po krátkej hygiene som zbalil veci a vyrazil do dňa, ktorý sa neskôr ukázal ako najhorúcejší z celej trasy. Zatiaľ som však pokračoval popri Hrone, cez Rudno nad Hronom, Novú Baňu až do Hronského Beňadika, nad ktorým sa vypína rovnomenný kláštor. Slnko už pražilo a hoci ešte nebolo ani poludne, tekutiny zo mňa šli po litroch. Malá prestávka, 2 kofoly na osvieženie a išlo sa ďalej. Hron som nechal za sebou a vyrazil som na Zlaté Moravce, čím som sa prehúpol do Nitrianskeho kraja. V Zlatých Moravciach som si doprial obed, pobavil sa na svojskom pozvaní do krčmy a cez zvlnenú krajinu pod Tribečom som zamieril do Nitry. To už aká zlá dedina musíš byť, keď si nie verice a ešte si aj preškrtnutá. No, ale kopčeky tu majú pekné pavrkatiny. A keď vydržíš nepapať, uvidíš aj hrad Jelenec. Okres Nitra. Čoskoro sa predo mňou zjavil najjužnejší vrchol Tribeča, povestný zobor s nezameniteľnou siluetou vysielača. Bolo jasné, že Nitra je blízko. Nitre som doplnil tekutiny, pozrel námestie, synagógu, nejaké pamiatky a pokračoval som na Hlohove cez krvavé šenky. Hostinec je už stáročia preč, no jeho krvavá povesť stále žije. Dorazil som do Hlohovca a vstúpil do Trnavského kraja. Okrem zámku a pozostatkov historického mosta cez Váh, ktorý na konci vojny vyhodili Nemci, je Hlohovec spokojné malé mesto na brehu Váhu. Ja som to zobral po tom novodobom moste a roztočil kľuky smerom na Trnavu. Po tej rovine to šlo takmer samé a v Trnave po celom dni som si doprial malý luxus, pánske spanie v hoteli. Aspoň som si to myslel. Spánok za veľa nestal. Zo susednej izby sa ešte o 2:00 v noci ozýval poriadny hurhaj a nepomohlo ani moje upozornenie. Ohľaduplnosť zjavne nebola ich silná stránka. Aj napriek tomu som sa však snažil čo to pospať. Tak či tak, ten deň mi vyšiel celkom slušne. Na ďalší deň som sa pripravil najlepšie, ako som vedel. Veď ma čakal posledný deň, aj keď hneď z rána škrt cez plán. Pezinská baba bola uzavretá, tak som musel prejsť cez Bukovu. Teď odbočte vlevo a potom odbočte vpravo. Teď odbočte vpravo. Za 100 metrů odbočte vpravo a potom odbočte mírně vlevo. Teď odbočte vpravo a potom odbočte mírně vlevo. Teď
ale pekne po poriadku. Prejazd ranou nedeľnou Trnavou bez ľudí bol super. Ani horúco, ani davy a dokonca veľa súvislých, zdôrazňujem súvislých, cyklotras. Takže vymotať sa z Trnavy a hor sa, smer Malé Karpaty. Po havárii v Jaslovských Bohuniciach v roku 1976 kolovali medzi ľuďmi historky, že radioaktívna voda skončila aj v riečke Parná. Takže keď som prechádzal cez Suchu nad Parnou, nastal čas to overiť. Ninja korytnačky nikde, trojovke srny tiež nie a po mutantoch ani stopa. Takže za mňa legenda vyvrátená. Aj keď k únikom vody asi došlo, ale podľa všetkého to skončilo inde. Raňajky, chvíľka oddychu a 3 km zachádzky navyše cez Lošonec. Do Smoleníc som dorazil menšou obkľukou kvôli oprave cesty. A hneď ma privítal Smolenický zámok. Nuž, Sávka si vie vyberať svoje sídla. Tak už len Buková a... Takže oficiálne som na Záhorí. Fú. Plavecký hrad. Hotovo. Rieka Morava. Najzápadnejší bod Slovenska. Na druhej strane je už len Rakúsko. Fuj. Podľa Pacha je na konci sveta plot, ale na konci Slovenska je rieka Morava. Slovensko by do zbierky zapísané bolo kúpiť lístok a rýchlo na železničnú stanicu do Malaciek. Teda, Malaciek. Zhrnutie. Prvý deň 65 km a 1794 výškových metrov. Druhý deň 114,69 km a 1232 výškových metrov. Tretí deň 89,41 km a 1525 výškových metrov. Štvrtý deň 100,94 km a 1811 výškových metrov. Piatý deň 116,33 km a 1043 výškových metrov. Šiestý deň 121,77 km a 958 výškových metrov. A napokon 7. deň 87,69 km a 457 výškových metrov. Celkovo 7 dní na ceste, 695,83 km a 8720 výškových metrov. To bola jazda. A čo bude ďalšie? Že by nemôžeš ešte dočekať Polsky?